Úvod katalógu patrí novým letným vôňam Eclat Femme Weekend Riviera pre neho a pre ňu. Dámska vôňa je kvetinovo-drevitou vôňou grapefruitu, bielej gardenie a ambrového dreva. K vôni získate lesk na pery zadarmo. Kód lesku vložte do košíka. Pánska vôňa Eclat Home Weekend Azur je drevitá aromatická vôňa rúžového korenia, akordu Côte d'Azur a akordu minerálnej kože. K vôni získate hydratačný gel po holení ako darček. K letu neodmysliteľne patria krásne riasy, najlepšie zo špirálou Wonderlash 5 v jednom. Žiarivú a mladistvú pleť dosiahnete s omladzujúcim krycím krémom Jordany Gold Serum Boost s ochranným faktorom 12, nedokonalosti pleti prekrytie korektorom Jordany. V ponuke nájdeme aj obľúbené cestovné balenia vôni, aj telové krémy, ktoré hydratujú pokožku a zároveň ju prevoňajú a zjemňujú. V ponuke nájdeme tiež obľúbené hojivé zázraky, aj intimné prípravky Feminel s obsahom aloe vera. Prípravky Body Edition vylepšujú vzhľad vášho tela, v ponuke je telový peeling, spevňujúci gélový krém, krém proti striam a gel proti celulitíde. Pleťová hmla Proseuticals poskytuje celodennú hydratáciu vašej pleti. Ultraľahký ochranný krém s ochranným faktorom 50 účinne bojuje proti fotostarnutiu a známkam predčasného starnutia. Žuvací morský vápnik a vitamín D obsahujú udržateľný morský vápnik, ktorý pomáha podporovať zdravé kosti, kĺby a zuby. Morský horčík a vitamín B6 podporujú psychickú aj psychickú relaxáciu a regeneráciu organizmu. Zbalte sa ľahko a inteligentne s elegantnými cestovnými nádobami a priestrannou toaletnou taštičkou z kolekcie Sunkist. V kolekcii nájdeme aj náušnice, náhrdelník či slnečné okuliare, šatku a štýlovú slamenú tašku v neutrálnej farbe. Gel po opaľovaní upokojuje pokožku a dodáva jej dlhotrvajúci pocit chladenia. Dámska vôňa Miss Jordany je kvetinová ovocná drevitá vôňa a parfum Jordany Cold Essence vás očarí vôňou bergamotu, pomarančovníkových kvetov a toskánskeho dreva. Parfumovaná voda Love Potion Sensual Ruby je gurmánska vôňa červených bobuľ a akordu rubinovej čokolády. Vôňa Possis Absolute je drevito ovocná vôňa akordu granatového jablka, osmantu a akordu jantárového dreva. V akciových cenách nájdeme aj ďalšie skvelé parfumy ako Magnetista, All or Nothing Amplified či So Fever Together Hair. Taktiež jemnú a zmyselnú vôňu Volare či vodnú osviežujúcu vôňu Nordic Waters. Vôňa Lucia Bright Aura je vôňou bielej rýbezle, nezabudky a cedrového dreva. Obľúbená kvetinová drevitá vôňa Divin je vôňou fialky, ľalie a frézie a santálového dreva. Vôňa Sherry Blossom je vôňou sladkej mandle a čerešňových kvetov. Vôňa Oh Sweet Bubble Tea Party je ovocnou ambrovou vôňou jahody, zeleného čaju a akordu kokosového mlieka. Vôňu čiernej čerešne a čokoládových praliniek nájdeme vo vôni Love Potion Sherry on the Top. Telový sprej Love Potion Blossom Kiss je vôňou fík, kvetu ľalie a vanilky. Vôňa Infinita vás očarí vôňou citrusu a jemným jazmínom, zatiaľ čo vôňa Elvy je pokojnou vôňou konvalinky, jazmínu a bieleho pyžma. Parfumovaná voda Whispers of Me je kvetinová drevitá pyžmová vôňa hrušky, akordu Bright Petals Bloom a pyžma. Vôňa Possis The Secret Man je vôňou sviežich tónov šalvie, dubového dreva a ľadu. Vôňa Possis Absolute Man vám dodá hrdinskú silu vďaka tónom čierneho korenia, škorice a santálového dreva. Medzi pánskymi akciovými vôňami nájdeme ambrovú papradovú vôňu So Fever Ecstatic Hymn, drevito aromatickú vôňu Debonair či vodné vône Nordic Waters a Nordic Waters Infinite Blue. Taktiež poznášajúcu a šťavnatú vôňu Citrus Tonic, exotickú elegantnú vôňu Agave Power či silnú mužskú vôňu Glacier Extreme a aromatickú sviežú vôňu Glacier. V akciových cenách nájdeme aj ďalšie toaletné vody, telové spreje a guličkové antiperspiranty. Telová kozmetika Nordformen Sensitive Protect je vhodná na citlivú pleť. Rada Nordformen Active Carbon dôkladne čistí pokožku do hĺbky vďaka aktívnemu uhliu. A pleťová sada Novage Man redukuje známky starnutia a únavy na pleti. Pánska vôňa Mr. Jordany je aromatická papraďová vôňa grapefruitu, muškatu a vetiveru top. Špirála Jordany Gold Volume Phenomenon dodá okamžitý objem každej riase. Špirálu môžete vrstviť, v špirále si môžete dokúpiť micelárnu vodu len za 7,99. Žiarivé opálenie na tvári a tele dosiahnete pomocou bronzujúceho krému Jordany Gold Essence. Líčenie dokončíte bronzujúcim púdrom alebo si vyberte krycí krém Eternal Glow pre žiarivú pleť a líčenie dokončíte omladzujúcim púdrom. Univerzálna paletka na tvár a oči obsahuje 8 univerzálnych odtieňov v matnom a trblietovom efekte. Rúž Isonic Satin s ochranným faktorom 15 vyživuje a chráni pery. Farba vydrží až 8 hodín. Na líčenie si vyberte novú húbku na make-up či súpravu štecov Sunkist. Novinkou sú viacúčelové tyčinky Divan Face Glow Styler, ktoré môžete použiť na líca, pery a oči. Rozžiarte svoju pleť s rozjasňujúcim make-upom Illuskin Glow alebo si vyberte zmatňujúci krycí krém Everlasting s ochranným faktorom 10. Líčenie zafixujte kompaktným púdrom a rozžiarte líca s tekutým rozjasňovačom. Neprehľadnite ani líčenie obočia so špirálou na obočie Lift and Fix či púdrom na vyplnenie obočia. V ponuke sú aj špirály Pump and Plum či špirála Double Effect na predĺženie aj objem rias. Pre líčenie očí nájdeme v ponuke ceruzu na oči, vodiodolné očné linky či duo očných tieňov. Postarajte sa o svoje nechty s profesionálnou pomôckou na úpravu nechtov, olejovým perom na nechtovú koštičku
barvičku a nezabudnite na gelový lak s vysokým leskom. Rúž Stylish Super Powder zjemní a vyživí pery, tekutý rúž má intenzívne a živé farby a ľahký matný finish. Rúž Smart Sync uzamýka v perách vlhkosť a dodáva 8-hodinovú farbu a hydratáciu a nezabudnite na cerúzu na pery pre dokonalé pery. Novinkový marker na pery v tvare Fixie, ktorý presne orámuje pery a dodá im intenzívnu farbu. V kolekcii Oncolor nájdeme vo vynikajúcej cene mini krémový rúž, špirálu aj očnú linku či paletku na oči s 8 odtieňmi. Taktiež zmatňujúci BB krém s ochranným faktorom 10, hydratačný BB krém Oncolor, korekčnú tyčinku aj lak na nechty a sadu bižutérie Girl Power. Obľúbený balzam na zväčšenie pier Lip Spa s objemovým peptidom a kyselinou hyalurónovou zväčšuje objem pier a zároveň ich hydratuje a vyživuje. Bojujte proti hyperpigmentácii s novými krémami Even Out, v ponuke nájdeme krém v ľahkej aj hutnejšej verzii. V kolekcii Optimals nájdeme aj hydratačnú radu Hydra Radiance, čistiacu hubku aj čistiaci penivý gel. Či multi ochranný krém Optimals s ochranným faktorom 50, ktorý chráni pleť pred UVA a UVB žiarením a znečistením a pomáha redukovať mdlosť a sivosť pleti. Neprehľadnite ani ponuku krémov Age Revive na prvé vrásky či čistiacich prípravkov na pleť v akciovej cene. Diamantový nočný krém zlepšuje jas pleti, redukuje jemné linky a vrásky, dokonaluje kontúry tváre a pomáha redukovať nerovnomernú pigmentáciu. Ku krému automaticky dostanete kozmetickú čelenku zadarmo. Kolekcia Wound zlepšuje stav pleti, hydratuje a zároveň jemne tónuje. Kolekcia Pure Skin je vhodná na problematickú pleť trpiacu na akné. Revitalizačná nočná pleťová maska Novage intenzívne hydratuje pleť, dodáva jej mladistvý vzhľad a rozžiaruje ju. K maske automaticky dostanete peelingové sérum ako darček. Sérum na krk a dekolt zlepšuje štruktúru pleti v oblasti dekoltu a minimalizuje jemné linky a vrásky. Retinolové sérum intenzívne redukuje hlboké vrásky. V rámci Novage nájdeme ešte v akciových cenách čistiaci gel aj očné krémy Novage, pleťové séra aj denné a nočné krémy. Pleťové sady Novage si môžete zakúpiť v sade s 5 výrobkami v plnej cene alebo v redukovanej verzii v polovičnej cene, aby ste mohli prípravky vyskúšať a otestovať. V ponuke je hutná liftingová a spevňujúca rutina Lift & Firm, rozjasňujúca sada aj sada na citlivú pleť Novage Skin Relief. Sada Restore Novage viditeľne zlepšuje menopauzálnu pleť už za 2 týždne používania. Nočný krém Royal Velvet intenzívne hydratuje, obnovuje pevnosť pleti a pomáha zvyšovať pružnosť počas spánku. Vanilkový a čokoládový super shake a hubová polievka sú dokonalou náhradou hlavného jedla. Veloshopy balíčky pre mužov a ženy obsahujú 21 sáčkov, pričom jeden sáčok obsahuje tabletu vitamínov a minerálov, tabletu antioxidantu astaxantínu a 2 tablety omega-3 mastných kyselín. Pleťová kozmetika Veloshopy obsahuje adaptogény, ktoré pôsobia na pleť a majú upokojujúci a ochranný účinok. Omega-3 poskytujú EPA a DHA kyseliny, ktoré prispievajú k správnej činnosti srdca, mozgu a očí. Spríjemnite si deň s esenciálnymi olejmi, doprete si upokojujúcu vanilku a mak alebo sladkú a relaxačnú hrušku a tonku či povzbujúci citrón a verbenu. V ponuke Duology nájdeme šampón proti vypadávaniu vlasov, šampón na neutralizáciu mosacných tódov a aj šampón na ochranu farby. Doprajte svojim vlasom extra starostlivosť s kondicionérom, tonikom proti vypadávaniu vlasov, prejú na tepelnú ochranu či maskou aj sérom na končeky vlasov. Prípravky Eleo obsahujú 8 vzácnych olejov pre intenzívnu výživu, prípravky Milk & Honey rozmaznávajú vaše telo a vlasy. Neprehľadnite ani ponuku zubných past či guličkových antiperspirantov, neónových prípravkov Neon Vibes či opaľovacích prípravkov Sunzone. V ponuke nájdeme aj obľúbené prípravky na nohy Feed Up, na suché pety a na zrohovatenú pokožku na nohách. V limitovanej edícii je sprej aj krém na nohy s dezodoračným účinkom a vo výhodnej cene si môžete zakúpiť sadu 3 produktov len za 8 eur. V ponuke nájdeme aj dopredajové produkty. Výrobky sú v ponuke len do vypredania zásob. Rada Love Nature s chia a biomedom obsahuje hydratačné chia semienka a prírodný biomed pre starostlivosť, ochranu a obnovu pleti. Jednorazové masky jemne chladia a upokojujú pokožku. Neprehľadnite ešte ponuku prípravkov Love Nature pre každodennú starostlivosť. V ponuke nájdeme obľúbené krémy na ruky aj sprchové gély. K letu patria aj osviežujúce sprchové gély Simple Joys. Novinkou je penová špongia Lily s prístavkou pre jednoduché držanie aj zavesenie a novinkou je sprchový gel s organickým mangom, aby ste mali jednoducho radosť z leta. Na záver katalógu ešte nájdeme radu Ray of Sunshine, ktoré sú zaliaté jemnou vôňou mimózy. Ďakujem za vašu pozornosť.